Niekto tomu neverí, ale platí, že z hľadiska priemyslu a podielu priemyslu na hrubom domácom produkte je Slovensko najpriemyselnejšia krajina v rámci celej Európskej únie. A to sa nedá zmeniť zo dňa na deň. Tak ako sa nedá zo dňa na deň zmeniť štruktúra slovenského priemyslu, ktorá je prevažne orientovaná na automobilový priemysel. Myslím si, že vzťahy medzi vládou Slovenskej republiky a touto obrovskou spoločnosťou sú veľmi korektné. Pamätám si, ako sme spolupracovali aj v iných častiach Slovenska, kde má táto spoločnosť svoje prevádzky. Keď sme boli informovaní, že Tatra Vagónka má záujem postaviť plnoautomatickú linku, lakovaciu linku, začali sme okamžite rokovať o spolupráci. S radosťou môžeme skonštatovať, že investícia, do ktorej spoločnosť vložila 13 miliónov eur, je úspešná. Je to plne automatizovaná lakovacia linka s tým, že vláda Slovenskej republiky súčasne odklepla ešte na konci roku 2024 investičnú pomoc v podobe daňovej úľavy viac ako 5 miliónov eur. Ak dnes, a mali sme možnosť to vidieť, pozrieme, kam sa posúva vývoj, tak musíme odpovedať, že to je jediná cesta, ako udržať konkurencieschopnosť a pracovné miesta v tak náročnom prostredí, ako je výroba železničných nákladných vagónov. Vážené dámy a páni, Slovensko napriek tomu, že je otvorená ekonomika, napriek tomu, že cítime akékoľvek pohyby, hlavne negatívne pohyby na európskom trhu, je to predovšetkým vzťah Nemecka a Slovenska, tak Slovensko je krajina, ktorá udržuje rekordne nízku nezamestnanosť a mňa to teší.